Čaute a vítajte v ďalšom videu. Pre tí, ktorí ma ešte nepoznajú, volám sa Dominika a robím videá o minimalizme, low waste a veganstve. Robím videá hlavne, alebo teda môj YouTube kanál je vlastne v angličtine, ale pred pár dňami som sa rozhodla robiť aj v slovenčine videá. Jednoducho z toho dôvodu, pretože si myslím, že takýto formát na Slovensku alebo teda na Česku chýba, alebo teda je toho strašne veľmi málo na YouTube. Takže ak nechcete zmeškať ďalšie video, nezabudnite kliknúť na zvonček tu na niekde dole. Ďakujem krásne. No a dnešné video bude trošku low waste, trošku minimalistické a budeme sa vlastne baviť o tom, o takých low waste beauty swaps. Ja si myslím, že v dnešnej dobe by sme mali toho urobiť ako ľudia trošku viac, aby sme znížili svoju závislosť na konzume ako takom celkovom. Pre mňa jednou z tých najťažších vecí, asi keď som prechádzala na low waste alebo na zero waste lifestyle, bolo to zbaviť sa vlastne tých vecí, ktoré boli zabalené do plastu. Hlavne to boli veci, ktoré som mala v kúpeľni, čiže kozmetika. Zamyslite sa nad tým, koľko plastového odpadu vyprodukuje len jeden jediný človek tým, že používa nejaký sprcháč každý deň, zubnú pastu, šampón, veď je to nenormálne strašné, koľko plastu a koľko odpadu vyprodukujeme. Ja keď som vyhodila tieto produkty a hľadala som alternatívu, ako vlastne nahradiť tieto produkty, ktoré sú zabalené, alebo obalené, alebo proste plastové, som si jednoducho uvedomila, že vlastne tieto produkty ani nepotrebujem. Jednak v dnešnej dobe môžete nájsť toľko alternatív, ktoré sú bez obalu, no a po druhé môžete si tieto kozmetické výrobky vyrobiť aj sami. Prvá vec, ktorá je na mojom liste, sú produkty, ktoré môžete použiť na viac účelov. My ako ľudia musíme mať každý jeden produkt na špeciálnu vec. Či už je to, neviem, na sklo, na záchod a jedno je na kúpeľňu. Nie. Ako som už hovorila v niektorých mojich anglických videách, čo ja používam ako nejaký ten multifunkčný prostriedok na všetko je ocot a baking soda, natron, neviem, ako sa to u vás preloží. Už by som to konečne mohla vyhľadať. Tento ocot je úplne nenormálne super vec a čistí fakt ako úžasne. Čiže ho vyskúšajte. A to isté platí samozrejme aj o veciach kozmetických. Čiže vy nemusíte mať nejaký špeciálny krémik na tvár, na líčka, na krk, na nechty, neviem ako. Stačí vám fakt možno len nejaký jeden alebo dva, ktoré môžete využiť aj na viac účelov. Čiže nepotrebujete mať nejakých 500 produktov na špeciálnu časť tela. Jednak to znamená menej odpadu a ušetríte peniaze. Ďalšia vec je vyrobené produkty alebo vlastné vyrobené veci. Je to samozrejme lepšie pre naše životné prostredie. Ušetrí vám to čas a peniaze a vy viete presne, čo sa v tých vašich produktoch nachádza, čiže sú prírodné a sú bez nejakých chemických prídavkov. S jednoduchými prísadami alebo s jednoduchými ingredienciami, ako je napríklad kokosový olej, bambucké maslo alebo rastlinné oleje, môžete vytvoriť kopu vlastných produktov. Ďalej sú to veci, ktoré sú vo vašej kúpeľni. Kúpeľňa je najmenšia miestnosť v našom byte a preto si myslím, že by nemala byť preplnená nejakými zbytočnosťami. Vyberte a nechajte si len tie veci, ktoré používate a znižte množstvo vašich produktov, ktoré už fakt nepoužívate a zbavte sa ich. Ďalší low waste beauty swaps je kokosový olej, ako som už spomínala. A kokosový olej dokáže robiť zázraky. Hovorím to ja a to ja mám veľmi citlivú, senzitívnu a suchú pokožku, mám ekzém, na kokosový olej môžem ako fakt prisahať. Je všestranný, môžete ho využiť na akúkoľvek vec, ako hydratačný prostriedok, odstraňovač make-upu, masku na vlasy, alebo ako jednu z ingrediencií do vašich vlastne vyrobených produktov. Ja
si kokosový olej dokonca dávam aj do zubnej pasty. Ak chcete si kúpiť tento kokosový olej, určite sa pozrite na to, z čoho je zložený, pretože ten najlepší je, keď je 100% prírodný, lisovaný za studena a organický 100% surový, čiže 100% raw. Dávajte aj pozor na to, ako využívate vodu a znižte spotrebu vašej vody. Či už je to, keď sa sprchujete, dajte si tam nejaký časovač a sprchujte sa len 4-5 minút. Keď sa šampónujete alebo mydlujete, vypnite vodu a neminiete zbytočne množstvo vody. Nech voda len tak zbytočne netečie. Využite všetky vaše produkty do poslednej kvapky. My máme vlastne tendenciu tu, že používame prestávať produkty, keď nás omrzia alebo keď nám už nevoňajú. Ak máte niečo takéto vo vašej kúpeľni, zbavte sa toho, darujte to niekomu, kto ten produkt ešte môže využiť. Ak máte produkty vo vašej kúpeľni, ktoré sú už po záruke, skontrolujte, či to je naozaj tak, či už ten napríklad krémik na ruky už nemôžete použiť. Ako ešte stále môžete použiť aj po dobe platnosti, alebo po tejto dobe, využite ho. Prečo nie? Veľakrát tieto doby po záruke, alebo tieto dátumy po záruke neznamenajú nič. Sú to vlastne len firmy, ktoré sa snažia prilákať ďalších zákazníkov, pretože my ako ľudia už si myslíme, preboha, však to už je dávno po záruke. A idete si kúpiť ďalší produkt a to je zlé. Vyskúšajte najprv tie veci predtým, ako niečo vyhodíte. A ďalšia vec je vlastne aj to, že keď si vyrábate vlastné produkty, ušetríte čas, ušetríte peniaze a viete, čo je vo vašich produktoch. Ďalej, môžete si urobiť len toľko, koľko vlastne spotrebujete. Čiže ak sú nejaké akcie v obchode, nejaký multipak alebo niečo také, na čo to kupovať, keď viete, že aj takto nevyužijete všetko. Preto je vždy lepšie vyrobiť si niečo doma. A vytváraním vašich produktov si zvýšite vlastne aj vašu kreativitu. Vyberajte si len etické značky. A čo tým myslím, hlavne tu ide o oblečenie, čiže o fashion, ale aj o kozmetiku. Spravte nejaký ten research, choďte na internet. Toto je veľmi dôležité, pretože ak vy si kúpite nejakú vec, vy vlastne podporujete firmu, ktorá je možno nie niekedy taká ekologická s vašimi peniazmi. Preto je veľmi dôležité, že ak už si niečo kúpite, tak si kúpte len fakt veci od etickej značky. No a posledná vec na mojom low waste beauty liste sú eterické oleje, ktoré ja milujem. Tieto eterické oleje sú fakt, že všestranné. Ja ich dávam do všetkého, či sú to moje vlastne vyrobené kozmetické veci, alebo aj nejaké tie čističe. Milujem ich, fakt ich milujem a vôni máte už v dnešnej dobe od A po Z, fakt akúkoľvek vôňu, majú aj liečivé účinky a voňajú skvele. Môžete ich využiť aj ako parfum alebo do vašich deodorantov. Tu platí tiež, že ak sa rozhodnete kúpiť vaše eterické oleje, pozrite sa, či to je fakt etická značka. No a ja som zvedavá, aké sú vaše low waste, zero waste beauty swaps. Sem s nimi, čakám na komentáre. Ak sa vám videjko páčilo, dajte určite prst hore. Ak sa chcete dozvedieť viac, tak si prečítajte môj blog alebo choďte na Instagram, kde postujem každý jeden deň. Ak nechcete zmeškať ďalšie video, tak kliknite na odber. Ďakujem krásne a vidíme sa čoskoro. Čaute!